Iskanová Ves. Pred bránou, ale Braňo Mezej to dokázal zblokovať hokejku. Na ľade ostal ležať Libor Kašík. Na opačnej strane však Nitra otvára skore stretnutia. Sahir Gil dáva gól. Ale asi bude mať trpku brichuť, pretože Libor Kašík ostal ležať na ľade. Tam bolo jedné podkopnutie Braňom Rapáčom, po ktorom stratí Libor Kašík stabilitu na opačnej strane. Sahir Gil medzi betóny Filipa Suráka. Otvára skóre tretieho finálového súboja. Áno, vyzerá byť Kašík v poriadku, mimo záberu kamera. Krásny nájazd Nitranov, asi to prečíslenie, rýchly protiútok a Gil to fantasticky zakončil medzi Suráka. Hajtek posunul narodil Jacksona, ten odslávil návrat na ľad gólom do pravého horného vinkla, nedal Surákovi najmenšiu šancu na úspešný zákrok. Tak sa potvrdilo, Spišiakov tie presilovky nejdu. Na začiatku mali tam možnosť z pravej strany zaútočiť, nevšimli si zbiehajúceho brancu. Lebo Nitrania sa sústredili na toho hráča, stredoval medzi kruhami. A samozrejme po presilovke 3-1 prečíslenie z poľa do Nitria. Títo potrestali už jeden nájazd, nedali ten druhý vlastne po presilovke, tesne po presilovke využili a ešte raz pre nich rozprávkový úvod. Ktorý strieľa Samo Buček. A stal sa presný opak, čo Spišáci potrebovali a samozrejme pre Nitru výborné odskočenie, pretože hra sa vyrovnávala, takže tento gól je pre nich veľmi kľúčový a veľmi dôležitý. A kto iný ako Samo Buček so svojou parádnou strelou to mohol zrealizovať. Nitrárene to majú domáci dokonale rozbehnuté. V tejto chvíli vyhrávajú 3-0. Samo Buček sa iba, dá sa povedať, ohnal za pukom. A ten skončil za chrbátom Filipa Suráka. Ale ten inštinkt toho top kanoniera, ktorý on má, asi bez prípravy inštinktívne strelá na tú bránu a preto je tak úspešný v tej strelbe. A presne čo sme spomínali, Spišek sa mohli dotiahnuť na jeden gól, alebo to už ani Buček nedal dokončiť. Nitra odskočí na 3 a to sa aj stalo. On nám to ukázal. Opäť sú hostia nasťahovaní v pásme, snahe rozostaviť presilovkový vzorec. Prichádza nahodený puk, Majdan, gól! Tentokrát radosť sektore hostí, využitá presilová hra. Juraj Majdan sa zorientoval pred branou najlepšie a backendom zasunul puk za Kašíka, ktorému kazí čisté konto a Spišská sa možno vracia do zápasu. Určite, dosť najviac zaslúži ten gól zo Spišskej, bol určite Juro Majdan, ktorý celú tretinu sa snažil niečo spraviť s tou tretinou a bol odmenený a veľmi dôležité pre nich, pre Spišiakov je, že im konečne vyšla presilová hra, že konečne po nejakom čase trápili sa, dali gól, čiže to aj to im môže prispieť k sebavedomu, ktoré oni určite potrebujú, pretože momentálne sa potrebujú ako spojeno vrátiť do zápasu. Sledujeme Robil Jackson, ten dáva gól. Filip Surák prekonaný, utečená strela Robil Jacksona. Áno, tak je to držal a samozrejme nie všetko sa chytí a utečená strela Jacksona, krásna, v podstate podobná do hornej party alebo Surákovej brány, len na druhú stranu, v podstate ako dal v prvej tretine. Tejto dal na vyrážačku, teraz to dal na lapačku. A tu sa nám rúti Čederle na Suráka. Tak toto bol smolný moment pre Filipa Suráka. Matej Bača zvyšuje na 5-1. Už si videl azda všetko. Ja sa musím priznať, musím počkať na opakovačku, pretože ja som myslel, že Surák ten puk má niekde pod betónom a potom zrazu po bráne. On ho mal, ale postavil sa hore, nezaznel. A tu vlastne vypadol, áno. Už prvá minula nastala tu, keď Ališovská stratil. Dobre, to sa stane, spadne, že to je hokej, nespravíš nič, ale tu som sám nevidel, priznal sa. Aha, on ho mal, ja som myslel, že mu zapadol za betón, ako, že už nemôže vypadnúť, aha. Takže každopádne smolný moment pre Spišsku.